Táto publikácia je už roky dôveryhodným zdrojom pre medicínskych profesionálov po celom svete. Lekárska referenčná kniha je autoritatívny zdroj o liekoch na predpis, ktorý pomáha zlepšovať zdravie. Pharmanex si váži, že je súčasťou tejto knihy. Je tu uvedených 7 produktov Pharmanex vrátane celého systému na riadenie hmotnosti ageLOC TR90. PDR je celosvetovo uznávaná publikácia, na ktorú sa odvolávajú mnohí profesionáli v medicínskej oblasti. Je to pre Pharmanex podsta byť jednou zo spoločností s výživovými doplnkami, ktorá má svoje produkty uvedené tu, najmä rad produktov proti starnutiu s technológiou ageLOC. Pharmanex pokračuje v inováciách a vývoji výživových doplnkov založených na základe zabezpečenia kvality cez 6S proces, ktoré vám pomáhajú žiť mladší a zdravší život do vyššieho veku. Buďte pripravení objaviť svoje najlepšie ja.